To, čo si mnohí občania, návštevníci nášho mesta dlhé roky želali, sa stáva, respektíve sa stane 27. júna skutočnosťou. Moje želanie, ale želanie teda občanov bolo vypočuté a fakt, že otvoríme potravinový supermarket jedného z medzinárodných reťazcov práve v Trenčianskych Tepliciach, je víťazstvom všetkých občanov Trenčianskych Teplíc. Isto si všetci dobre pamätáte, že v roku 2010 som prišiel ja osobne s iniciatívou, aby takýto supermarket bol postavený na sídlisku SNP. V prvých počiatkoch vlastne mal aj podporu poslancov mestského zastupiteľstva. Keď však došlo na samotné hlasovanie, istá skupinka poslancov odmietla podporiť tento projekt. Opakovane som dával tento materiál na rokovania mestského zastupiteľstva, ale opakovane bol niektorými konkrétnymi poslancami odmietnutý. Myslím, že všetci občania si budú veľmi dobre pamätať, ktorí poslanci to boli a ktorí zhatili v podstate tento projekt, ktorý sa rozbiehal už v roku 2010. Napriek týmto všetkým problémom, napriek tomu, že vyše 800 ľudí podpísalo petíciu na podporu tohto projektu, neuskutočnil sa. Hľadali sme ďalšie možnosti, ako realizovať to, aby občania mali lacnejšie potraviny v našom meste a som rád, že v spolupráci so súkromným investorom a súkromným majiteľom nehnuteľnosti sa to nakoniec podarilo. Takže ten účel, ktorý sme mali na začiatku, aby potraviny boli v Trenčianskych Tepliciach lacnejšie, aby narástla konkurencia pri predaji potravín sa podaril a 27. júna otvoríme nové potraviny v Trenčianskych Tepliciach napriek odporu niektorých poslancov mestského zastupiteľstva. Bohužiaľ mesto na tom nebude ťažiť z hľadiska toho, že by malo finančné prostriedky z predaja majetku, ako sme to predpokladali v roku 2010 a mohli sme tieto peniaze použiť na investície do našej infraštruktúry, opravy ciest. Bude v úvodzovkách na tom zarábať teraz súkromný investor. Napriek tomu vyjadrujem veľké potešenie, že nakoniec táto dobrá vec sa podarila a tých vyše 800 podpisov, ktoré ľudia dali, bolo vypočutých a zrealizovaných a Trenčianske Teplice znova budú na ceste rozvoja aj napriek problémom, ktoré máme. K otázkam a problematike supermarketu v Trenčianskych Tepliciach sa toho už povedalo i napísalo naozaj veľa. Zdá sa, že všetko toto nebolo márne a takéto zariadenie v našom meste čoskoro bude. Malo by to byť Tesco, ktoré sa bude nachádzať v objekte Amadeus. Vlastne v našom meste bude vytvorené konkurenčné prostredie, kedy je približne otvorenie tohto supermarketu. Ak všetky prípravné práce pôjdu podľa plánu, tak by sme radi supermarket Tesco otvorili koncom mesiaca, koncom júna teda. Aký sortiment a koľko metrov štvorcových predajnej plochy? Predajná plocha supermarketu bude 600 metrov štvorcových a zákazníkom ponúkame široký sortiment, takmer 4000 tovarov položiek. Samozrejme s ťou sú čerstvé ovocie a zelenina, okrem toho zákazníci nájdú pečivo, mliečne výrobky, balené udeniny a mäsové výrobky, nápoje či mrazené výrobky. Okrem toho budeme mať v ponuke široký sortiment nepotravinového tovaru. Tu by som rád zdôraznil širokú ponuku kozmetiky a drogérie. Takisto tu bude ošatenie pre batolata alebo bielizeň, čo sa týka textilu. Okrem toho pohľadnice, detské knihy alebo elektrodoplnky. Zákazníci v predajni takisto nájdú čerstvé rezané kvety, dennú tlač alebo tovar pre rýchle občerstvenie. Spomenuli ste koľko metrov štvorcových, je to asi tak približne ako v Dubnici nad Váhom alebo v Trenčine, či menšie? Tu by som rád obyvateľom dal do pozornosti, že otvárame supermarket, čiže zákazníci, ktorí sú zvyknutí nakupovať v Trenčine či v Dubnici, v našich hypermarketoch, tak tu nemôžu očakávať až takú veľkú širokú ponuku tovaru. Toto je predajňa, ktorá je určená pre každodenné nákupy. Ako je to vyriešené s parkovaním? Parkovanie bude k dispozícii v rámci možností, ktoré objekt ponúka a to je v okolí obchodného domu Amadeus. Plánujete aj iné aktivity v našom meste, napríklad pekáreň? V rámci ponuky pečiva budeme ponúkať produkty od tradičných slovenských výrobcov. Okrem toho určite budeme mať v ponuke výrobky od obľúbeného miestneho pekára a samozrejme niekoľkokrát denne budeme ponúkať pečivo z vlastnej dopekovej pece. Aké iné aktivity chcete ešte vyvinúť v našom meste mimo predajných? Dlhodobou stratégiou Teska je byť dobrým a zodpovedným susedom, preto aj pri príležitosti otvorenia chceme určite finančným darom podporiť miestne občianske združenie a vecným darom miestnu materskú školu. Okrem toho, myslím si, že pre mesto a miestne organizácie sa otvorí aj príležitosť čerpať alebo uchádzať sa o granty z nadácie Tesco. V lani sme napríklad mali grantovú výzvu Tesco pre zdravšie miesta a podporili sme celkovo 39 projektov po celom Slovensku, vlastne v mestách, kde už naše prevádzky máme. Verím, že aj supermarket si vyberie aj
partnera v rámci miestnej komunity, s ktorým bude spolupracovať formou dobrovoľníctva. A takýto supermarket znamená aj pracovné príležitosti. Koľko asi pracovných miest sa tu vytvorí? Tesco vytvorí pre obyvateľov Trenčianskych Teplíc a okolia približne 17 pracovných miest, okrem toho minimálne 10 brigadnických pozícií. Je nejaký nábor? Máme náborové centrum priamo otvorené v Trenčianskych Tepliciach, kde sa uchádzači môžu hlásiť. Takže keď všetko pôjde hladko, na konci júna by sme už mohli nakupovať v novom supermarkete Tesco v Trenčianskych Tepliciach.